O co ma silnější motor? O co? Mhm. Wow, já nie zaśmikował. To co ma dobrý výfuk. Hej. Chlap ten dobre trafil tú vodu. Už bude aj na streche nastriekané. Ja nie są co drży. By som vedel ešte, či sa to dá aj približovať, ale nevidím ani hovno v tom foťáku. Nám sa dá približovať foťák. Škoda, tu sa dá, teraz mám kameru, ale... Nám sa dá približovať foťák. Čo chytil?